Novinky, ktoré budeš chcieť vidieť naživo. Ulož si video, lebo DMko má veci, ktoré ešte nevieš, že chceš. Sekcia SPF sa rozrastla o balé a sprej, neviditeľný, bez parfému a make-up friendly. Hydratačný boost Hydra Calm s trojitou hyaluronovou kyselinou a upokojujúcimi zložkami. CeraGuard je komplex 5 druhov ceramidov, veľmi vhodných pre citlivú pleť, opäť z SPF 50. Toto SPF s rozjasňujúcim komplexom a niacinamidom sa mi veľmi páči. Ľahučká mliečna textúra. V DMK je aj nová kolekcia okuliarov. Tieto sa nápadne podobajú na moje melerky, iba že stoja tretinu. The Concealer je nový make-up 2 v 1. Na mne je hydratačný, stredná krycia schopnosť, nelezie do vrások ani do porov. Na stránkach je však popísaný odlišne, preto sa mu ešte dôkladnejšie povenujem. Toto je tak rozkošný highlighter, po zmiešaní vytvoril veľmi peknú farbičku. Inak môžeš mi napísať do komentára, čo z toho chceš vyskúšať ako prvé. Nová kolekcia od Trendy Dab mi pripomína obláčiky a bubliny. Toto je rozjasňujúci puder pod očka a to ste ešte nevideli ďalšie nádherné veci. Čo vám bude letieť prvé do košíka?